24. apríla otvorí zámok Schlosshof svoj nový zážitkový okruh na zámockom statku, kde si návštevníci môžu vyskúšať, aké úlohy muselo denne vykonávať zámocké služobníctvo, čiže nebolo to len o živote princov a princezien, ale aj o tom, ako sa to ťažko muselo pracovať. Zámocký okruh bude otvorený počas špeciálneho nového podujatia Slávnosť hier, kde budú návštevníkom k dispozícii rôzne spoločenské hry, či už historické až po tie najmodernejšie. V podstate toto je taká tá typická figura, ten symbol toho zážitkového okruhu, ktorá sa rozmiestnená po celom tom statku. Vždycky tu nájdete teda tú informáciu v slovenskom jazyku, je tu na druhom mieste. Je tu nejaká zaujímavosť, čiže napríklad vyššie postavený záhradník dostane spravidla miesto na bývanie v priestoroch záhrady, o ktorú sa stará. Prináša so sebou úctu, ale aj poníženosť, rolník svojou prácou živí všetkých ľudí. Jeho povolanie patrí medzi tie najstaršie a najdôležitejšie v dejinách ľudstva. Veľmi zaujímavé povolanie tým, že šlachta veľmi teda obľúbovala takéto zvieratka a chytanie sokolov, celkovo tieto show okolo sokolmi. Takže bolo to také dosť vychytené povolanie, no a tu si teda môžete skúsiť nahodiť slučku. Takže tu je zase vlastne niečo, teda ako vznikla pálenka, odkiaľ prišla, že dokonca teda to umenie alchymie, samozrejme, že to teda z tých vedeckých kruhov. Farbu, slivku, jablčko a keď to teda točíte, tak tie ovocia sa vám budú posúvať. Malo by sa vám podariť, aby jedna farba išla vďaka posúvaniu aj týchto rýchlov, vždy do toho istého, hej? Teraz mi to moc napovedať. Keď pôjde žlka, tak by som ju zase mala dostať niekde inde a modru niekde inde. No a keďže sa nám už pomaly blíži mesiac máj, máj bude nielen mesiacom lásky, ale aj plných skvelých podujatí na zámku Schlosshof, návštevníci sa môžu tešiť na barokový sprievod zvierat. Počas 2. májového víkendu bude novinka na zámockej lúke, a síce mušketieri, ktorí budú bojovať o záchranu grófky Anny. Na maj má zámok Schlosshof pripravenú aj špeciálnu ponuku pre seniorov. Všetci od 60 rokov, ktorí v útorok v máji navštívia zámok Schlosshof, získajú k dennej vstupenke aj malé občerstvenie. Na výber je sladké alebo slané, buď teda tortička Františka Jozefa s lahodnou kávičkou, alebo pár francúzskych párkov s pečivkom a osviežujúcim nápojom.